Ahojte, pozdravujem z Liptovského Mikuláša. Nachádzam sa tu na našom cyklochodníku, ktorý je naozaj top projekt nášho mesta. Je to fakt super urobené. Ale táto zadná časť sa trošku zaplavuje, takže to môžeme pozrieť. Ono to bolo, keď sa to aj projektovalo, tak bolo to v podstate plánované, že sa to môže stať. Takže nič netradičné, aspoň si trošku môžete na svojich bicykloch umyť kolesa. Hlboká je moc? Aha, uzavretá je. Aha, uzavretá. Asi dosť, no. Asi dosť. Ukáž. No, tak je to dosť. Asi to nebude len o pneumatikách. Umytie, ale že by som si chcel skúsiť. Počkaj. Ale čo? Pohoda. Do ríti. No, tak. A topánky mám úplne mokré, je to dosť, naozaj je to dosť. Sakra. Ja aj počkej, on to takýmto hrkavým spôsobom robí, to robí dobre, ja som to robil zle. No, máme tu ďalšieho cyklistu, ktorý ide, ale okúkal si ten štýl a hrkavým spôsobom to prejde bez zamočenia. No ja som to preletel šlapanie, čiže som to posral. Takže Ujko to prejde tiež v pohode. Ujko to prešiel v pohode, no. Takže ja som jedine mokrý, to je super. No je, určite, som úplne mokrý. Nevadí. Tu vám ukážem náš mikulášsky dažďový prales, ktorý sa nachádza takto na cyklochodníku. Trošku bola väčšia voda, tak to zaplavilo, to býva niekoľkokrát do roka. Nič netradičné, všetko v pohode. Buď to obídete po ľavej strane, ako je ten most, alebo to pôjdete takto napriamo, ako idem ja. A trošku sa zamočíte, to je všetko. Aspoň je to dobré osvieženie a umytie bicykla. Paráda. No, tu už je voda hlbšia, čiže topánky sa močia. Pohoda, nie? No. No, paráda, parádička. Parádička, schladený, perfektne. Takže takto to je zaplavené ako každý rok, niekoľkokrát do roka, je to v pohode. Ale čo, nevadí, dá sa prejsť takto po tej ľavej strane, ja som to dal priamo a čo, aspoň som si topánky trošku umyl, pohoda, nič sa nedeje.